takýmto pohľadom vstupovali do bytu na prízemí jeho obyvatelia. Všetky steny boli zadýmené. Takto to v byte vyzeralo pred požiarom, no nič zo zariadenia už nie je použiteľné. Obhorené a oddymené kusy nábytku skončia na smetisku. Tak toto vyzerá v byte, v ktorom vypukol požiar, je neobyvateľný. Do ostatných sa ich obyvatelia vrátili. No v bytovke, ktoré nikdy nemali vodu, teraz nemajú ani elektrínu. Tu odchádzajú ľudia, bo normálnych duší to nedá sa dýchať. Do bytov sa vrátili nájomníci, ktorí dočasné útočisko našli u svojich príbuzných alebo v kultúrnom dome. Potom, ako sa rozhodlo, že sa do bytov môžu vrátiť, museli v prvom rade otvoriť okná a vetrať. Sťažujú sa, že majú malé deti a tie rodičia, že plánu sa im ešte dýcha tam. Statik sa vyjadril tak, že vyhorený byt neohrozil ostatné byty. Steny tak neboli, jak teraz, po sme všetko prečistili. A tak sme robili, škrápali všetko. Upratujú si, dávajú si do poriadku veci. Vybavili sme ich farbami a štecami. O situáciu v Lemešanoch sa zaujíma aj úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Ten prisľúbil obci pomoc. Toto je to, že zaspalo sa pri riešení tohto problému, ktorý je v týchto komunitách. Nemôže niekto očakávať od nás, že ja za 2 roky ako úspatí vyriešim všetky problémy. Ja verím tomu, že úrad splnomocnenca nám pomôže v niektorých veciach, hlavne s tou elektrikou, lebo toto je urgentná vec. Aha, už všetko prepálené. A keď bude 4 hodiny, bude tma, co nespravíme nič, budem pod tmy. V bytovke, ktorá bola postavená v 90. rokoch, nie je ani centrálne kúrenie. Ich obyvatelia si preto kúria rôzne, buď pieckami na drevo, alebo ako v tomto prípade ohrievačmi na propan-bután. Po požiari to mnohí zo strachu zrejme prehodnotia. Ten plynový spor, jak si montali, bo si doplňali ten propan-bután, zrejme nedobre to zaťahli, ale jak to udíkalo. Už si zrejme budú dávať pozor na to. Z Lemešian Vlado Jurek, televízia Joj.